Na medový rez budeme potrebovať múku, práškový cukor, maslo, vajíčko, med a sodu bikarbonu. Do krému potrebujeme kukuričný škrob, práškový cukor, mlieko, prášok z vanilky alebo vanilkový lusk, potom džem, túto super cukrárskú stierku, ktorú odporúčam každému, ráfik, cukrárske vrecká a čokoládu. Do nerezovej misky dáme med, maslo, vajíčko a práškový cukor. Poriadne premiešame a zahrievame nad parou. Zmes miešame, až pokiaľ sa všetky suroviny pekne spoja, potom prelejeme do misky s múkou a sodou bikarbónu a vypracujeme hladké cesto. Cesto si rozdelíme na 4 časti, vyvalkáme a vykrojíme požadovaný tvar, ktorý si želáme. Dáme piecť a môžeme si zatiaľ pripraviť krém. V hrnci si zohrejme mlieko, pridáme vanilku a premiešame. Postupne pridáme kukuričný škrob a miešame, pokiaľ nám zmes zhustne. Hotovú zmes dáme bokom, aby vychladla. Zatiaľ si vyšľaháme maslo s práškovým cukrom. Práškový cukor pridávame na 2-krát a miešame, pokiaľ nie je krém úplne hladký a kompaktný. Keď je krém hladký, môžeme začať pridávať našu vychladnutú zmes. Pridávame po lyžičkách a poriadne vždy zapracujeme. Celý proces opakujeme, až pokiaľ nezapracujeme celú zmes. Keď máme krém hotový, môžeme začať plniť. Na pláty postupne vrstvíme krém, rozotrieme, pridáme ďalší plát, dáme domáci džem, rozotrieme a takto to vrstvíme, až pokiaľ nepridáme posledný plát. Hotový medový rez dáme na noc oddychovať do chladničky a zaťažíme ho. V poslednom kroku si pripravíme polevu na dobre vychladený medový rez. Do roztopenej čokolády zapracujeme maslo, tak aby nám vznikla krásna hladká lesklá poleva, ktorú rozotrieme po všetkých stranách cukrárskou špachtlou. Keď je poleva poriadne rozotretá, necháme ju stuhnúť pri izbovej teplote. Nikdy ju nedávame do chladničky, lebo by mohla popraskať. Ako posledné zarovnáme kraje medového rezu, tak aby bol pekný a súmerný. Čo poviete? Vyskúšate?